Dnes je témou skôr životné prostredie a zásahy ministerstva životného prostredia do života ľudí, pretože ministerstvo životného prostredia na čele s pánom Budajom dlhodobo nerobí to, čo by robiť malo, to znamená venovať sa ochrane prírody, a naopak robí to, čo by robiť nemalo, to znamená znepríjemňuje život občanom a dokonca ich vystavuje rizikám útoku šeliem, ako budú kolegovia hovoriť neskôr. Dnešnú tlačovú konferenciu sme zvolali mimoriadne kvôli závažnej aktuálnej téme, ktorou je zonácia národných parkov. Dlhodobo vyčítame ministrovi Budajovi, že pokračuje v ničení vidieckého rázu Slovenska, že pokračuje v ničení vidieka a jednoducho a skrátka likviduje tradičný charakter slovenského vidieka a slovenských obcí, ktoré po desiatky, po stáročia žili istým spôsobom života. Teraz sa to všetko má zmeniť. Hovorím o tej nešťastnej zonácii národných parkov. Aby som vysvetlil, čo to znamená pre ľudí. Zonácia národných parkov znamená, že na Slovensku sú nejaké národné parky, ktoré majú alebo sú rozdelené do istých stupňov ochrany. A tieto stupne ochrany sa vo všeobecnosti idú zvyšovať. To znamená, že počet a rozloha bezzásahových zón sa bude zvyšovať a ak ste mali ako občania alebo obce nejaké pozemky, tak ponovom mnohé z týchto pozemkov budú patriť do vyšších stupňov ochrany prírody, prípadne do tých až bezzásahových zón a vy ako vlastník síce budete mať ten pozemok, budete zaň platiť štátu dane, ale často sa k nemu nebudete vedieť ani dostať, nebudete vedieť na ňom hospodáriť a dokonca v niektorých prípadoch tam de facto budete mať aj zakázaný vstup, lebo to bude bezzásahová zóna. Ministerstvo životného prostredia na čele s pánom Budajom pretláča spolu s mimovládnymi organizáciami, často veľmi zvláštnymi a pochybnými, túto nešťastnú zonáciu na základe neodborných podkladov a absolútne arogantne ignoruje nielen výhrady občanov, ale aj pripomienky, odborné pripomienky samospráv a obcí, o ktorých budú rozprávať potom kolegovia, prípadne aj prizvaní starostovia na dnešnej tlačovej konferencii. Ministerstvo životného prostredia je opäť, ako už to býva zvykom na Slovensku, probruselskejšie ako Brusel, pretože takto zásadnú ochranu prírody, takto premotivovanú ochranu prírody nemá žiadny európsky štát. Slovensko má už teraz najväčšiu rozlohu národných parkov v celej Európskej únii a ešte aj to sa ide teraz sprísňovať a zvyšovať. Ja len pripomínam, že ministrovi Budajovi bola nedávno podobne ako ostatným členom vlády, vyslovená nedôvera. A odporúčam pánovi ministrovi, aby takto závažné rozhodnutia, ako je zonácia národných parkov a preformátovanie územia Slovenskej republiky, nechal na novú vládu, ktorá bude mať dôveru verejnosti, ktorá bude mať dôveru Národnej rady, pretože v opačnom prípade, a to nie idem sa vyhrážať, ale smeruje to k tomu, to môže byť v budúcnosti posudzované ako zneužívanie právomoci verejného činiteľa, pretože presne to sa teraz deje, keď ministerstvo, ktoré je vedené odvolaným úradníkom, ide presadzovať takto zásadné zmeny na poslednú chvíľu 3, 4, 5 mesiacov pred parlamentnými voľbami. Vyzývame ministra Budaja, aby namiesto robenia problémov obciam a ľuďom sa venoval problémom, ktoré ľudí trápia, napríklad premnoženým medveďom, ktoré terorizujú a postupne rozšírujú svoje územie. A ja neviem, na čo ministerstvo čaká, či čaká, že kým nejaký medveď roztrhá nejaké malé dieťa alebo neboda nejakého dôchodcu, nejakú babičku a potom budú všetky médiá a aj politici nariekať, že čo sa stalo, kde sa asi stala chyba. Všetci vieme, čo sa deje, že tie medvede expandujú, chodia do území, do ktorých desiatky rokov nechodili, kde ľudia 10 rokov medveďa nevideli a ministerstvo s tým nič nerobí. Milióny eur, o tom bude hovoriť kolega Mirusoja, sa síce minuli, preprali, môžeme povedať, ale s ochranou ľudí pred potenciálnymi útokmi šelie medveďov sa absolútne nič nespravilo. Poprosím teraz kolegov Mirasuju, ale kolegyňu starostku pani Šímovú, aby trošku už odbornejšie popísali, kde je problém s tou zonáciou, prečo je to tak veľmi nebezpečné a aké negatívne, nebezpečné dopady to bude mať pre občanov Slovenskej republiky. Kolega. Ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážené páni, zonácia národných parkov je potrebná a je ju potrebné urobiť, ale musí byť urobená tak, aby došlo k rozvoju vidieka a aby neboli obmedzovaní ľudia, ktorí na tom vidieku žijú. Práve naopak, súčasná zonácia parkov je presne namierená proti ľuďom, ktorí žijú v týchto vidieckých oblastiach, či už v malých mestách, obciach alebo vlastníckych osídleniach. Stretávame sa s tým každý deň. Volajme ľudia od Banskej Štiavnice po východ, cez Liptov, Revúcu. Z každého kúta Slovenska majú s týmto problémy. Ako povedal už predtým predseda, rozloha národných parkov na počet kilometrov je u nás, keď si pozrieme na tento graf, najväčšia. Najväčšia. Ale to ešte neznamená, že je u nás najvyššia ochrana prírody. Krajiny v Európe
ktoré majú rozlohu len 1, dačo percenta, nie ako my 7, majú oveľa väčšiu ochranu prírody. Je to spojené s tým, že ochranu prírody nezvýšte tým, že budete zvyšovať stupne ochrany, zabraňovať tam chodiť ľuďom. Nie, je to dôležité, že pri zlepšení ochrany prírody potrebujeme zmeniť alebo modifikovať spôsob hospodárenia. Nie taký, ako je teraz. Stávali sa prípady, že životné prostredie nedovolilo lesom Slovenskej republiky ťažbu. Teraz, keď sú správe tieto lesy pod ministerstvo životného prostredia, na vlastné oči som videl, že tá ťažba tam prebieha. Tak o čo tu vlastne ide? Ide tu o ochranu prírody, alebo len o to, aby niekto dlhodobo sa priživoval na ochrane prírody, úzka skupina ľudí, a zarábala na tom. Lesy Slovenskej republiky nemohli ťažiť, ministerstvo životného prostredia už ťažiť môže. Ale viac potom k tomu povie kolegyňa starostka Jana Šimová. Ja by som sa vrátil ešte k druhému bodu, a to je manažment medveďa hnedého. Tento týždeň, asi 2 dni dozadu, bolo napadnuté medveďom v obci Višňové 2 ľudia, zamestnanci. Jeden polovník a jeden zamestnanec lesník pri výkone svojho povolania. Za tento týždeň každý deň niekoľko stretol s medveďom. Video, môžete to vidieť aj na mojom Facebooku, Instagrame, v Hriňovej, v prilahlých oblastiach, Detvy a v okolí. Tí videá mi chodia každý deň. Nech nikto nehovorí, že ten medveď nie je premnožený. Na projekty súvisiace s medveďom hnedým išlo 16 miliónov eur, vážení kolegovia a kolegyne. 16 miliónov eur. Vidíte, že by nastalo nejaké zlepšenie? Nie, nenastalo. Na týchto projektoch si urobila úzka skupina ľudí výnosný biznis. Dlhoročný výnosný biznis na úkor všetkých občanov Slovenskej republiky. A vy, keď ste doma, nie v extraviláne, v intraviláne, obce alebo mesta, tak neviete ísť na záhradu. Neviete ísť na záhradu, lebo sa bojíte. Poslala matka s troma deťmi fotku, kde išla medvedica s tromi medvediatmi rovno popri jej záhrade. Nevedela vystúpiť z auta u seba doma. V intraviláne mesta Detvy. Ja osobne som predvčerom, neviem, čo to bude dobre vidno, natočil medveďa 100 metrov od rodinných domov, kúsok od Detvy. Takisto na môjom Instagrame, Facebooku to vidno celé video, aby ma niekto neobviňoval, že som to zostrihal a že tá budova tam je dorobená. Je tam celé video bez toho, že by bol urobený zásah. Preto sa pýtam, kedy začneme s reguláciou medveďa hnedého? Minister Budaj povedal, že potrebujeme najprv vedieť počty. Presné počty, koľko tohto medveďa je. Ja by som bol rád, keby kolega Jano Kuchárik sa vyjadril k týmto počtom a ja by som potom na záver ešte niečo k tomu povedal. Ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám ozrejmil situáciu ohľadom početnosti medveďa hnedého na Slovensku. V roku 2013 a 2014 bol na Slovensku realizovaný prvý prieskum na základe analýz DNA, ktorá mala zistiť početnosť medveďa hnedého na Slovensku. Zistilo sa, že na Slovensku máme 1214 jedincov medveďa hnedého. Na jeseň minulého roka sme sa dozvedeli, že robí sa tu podobná štúdia na základe DNA vzoriek, ktorú vykonáva štátna ochrana prírody v spolupráci s Karlovou univerzitou v Prahe. Na základe ich výsledkov vyšlo, že tu máme 1056 medveďov, čiže o 158 medveďov menej ako v roku 2014. Tieto dve štúdie majú jednu vec, ktorá sa zásadne líši. A to je tá, že pri prvej štúdii DNA boli prizvaní lesníci, poľovníci, ochranári, ale taktiež dobrovoľné zložky, ktorí zbierali tieto vzorky trusu a získavali údaje na zistenie početnosti medveďa hnedého na Slovensku. V druhej štúdii boli zapojení len ľudia, ktorí sú zamestnancami štátnej ochrany prírody a študenti, ktorí ani nemajú znalosti miestnych pomerov, kde majú v podstate tieto vzorky zbierať.
môžeme si urobiť sami úsudok, že keď vyšiel tento výsledok, aký vyšiel, tých 1056 medveďov, že je o 158 medveďov menší ako pred takmer 10 rokmi a máme tu určitú početnosť medvedej populácie. Je tu natalita, mortalita a taktiež ulovené medvede, tak už aj laik vie, že tieto výsledky sú prinajmenšom pofiderné. Takže na základe týchto ukazovateľov, aké tu máme a že je tu naozaj tých medveďov, koľko je, vidíme ich, stretávame ich, tak už aj laik vie, že naozaj tých medveďov tu bude aktuálne zhruba 2500 kusov. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem kolegovi Janovi Kucharikovi, ktorý je absolvent technického konzervatória Lesník, čiže odborník na danú problematiku. Takisto tu máme ďalšiu kolegyňu Lesničku, tiež absolventku technického konzervatória, ktorí sa zhodujú s tým, čo tu zaznelo. Ja by som žiadal ministra Budaja, aby zverejnil tú štúdiu, na základe ktorej bola určená početnosť medveďa hnedého. Lebo máme za to, že tá štúdia buď bola urobená neodborne a preto vám ho nechcú ukázať, alebo sa v nej niečo hovorí úplne iné. A hovoríme o štúdii, do ktorej sa idú naliať ďalšie milióny. Takže to nie je zanedbateľné, že peniaze daňových poplatníkov sa míňajú na niečo, ku čomu ani my ako poslanci Národnej rady, nie je to ešte občania, nemáme prístup. Preto vyzývam Budaja, povereného ministra, aby túto štúdiu zverejnil. A takisto aj oponentský posudok tejto štúdii, ktorý som ja mal možnosť vidieť a ktorý hovorí úplne o iných číslach. Som zvedavý, ako to chce poverený minister vysvetľovať. Máme za to, že týmto jeho konaním dochádza k ohrozeniu životu a zdravia občanov. Lebo vieme, stal sa aj smrteľný úraz. Niekto už nikdy nechytí svoje vnúčence ani sa nestretne so svojou ženou a dcerami. Kvôli nezvládnutiu manažmentu medveďa hnedého. Ťažké ublíženia na zdraví a doživotné traumy. To nezaplatia žiadne peniaze, aj keď tí ľudia žiadne peniaze nedostali. A čím ďalej týchto útokov pribúda. To znamená, že ak sa toto potvrdí, tak sa to bude musieť riešiť trestnoprávne a sme pripravení podať trestné oznámenie. Teraz by som poprosil ešte pani starostku Janu Šimovú, aby sa vyjadrila k zonácii ako zástupkyňa starostov. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem za priestor. Vážené dámy, milí páni, dovolte mi vyjadriť aj názor na starostov na pripravovanú zonáciu Národného parku. Za posledné dni boli stretnutia dotknutých samospráv alebo aj štátnych vlastníkov, respektíve neštátnych vlastníkov dotknutých subjektov ku pripravovanej zonácii, ku ktorým sme mali pridať pripomienky alebo poslať pripomienky. Z médií takisto viete, že tieto stretnutia sme absolvovali s nevôľou a neotvorili sme tieto stretnutia, nakoľko z našich strán išlo 505 pripomienok, na ktoré sme nedostali do dnešného dňa žiadnu písomnú odpoveď, či bude zapracovaná alebo nebudú zapracované naše pripomienky do zonácie národných parkov. Pripravovaný zámer vyhlásenia národných parkov vo všeobecnosti vyvolalo medzi populáciou polarizáciu. Či už na jednej strane medzi obyvateľstvom vidieckého vidieku a na druhej strane medzi ľuďmi, ktorí sa nazývajú ekológmi alebo prívržencami chránenia prírody vo veľkých mestách alebo väčších aglomeráciách, ale nežijú na danom vidieku. Ja chápem, že ľudia, ktorí sú v mestách, vyhľadávajú prostredie, tiché prostredie a krásne prostredie našich hôr, ale často nevedia, ako rastie les a ani čo treba na to, aby každoročne kvitla lúka. A preto takíto ľudia nám nemôžu diktovať, ako máme a ako nemáme sa správať k našej prírode. Aby ste mali taký nejaký prehľad. Slovensko je zhruba veľkosťou rozlohou 49 tisíc km štvorcových. Na našom území je momentálne schválených 9 národných parkov a na Margo, Švajčiarsko, podobné rozlohou aj krajinotvorbou je rozlohovo
podobné 41 tisíc km štvorcových a má len jeden národný park, aj to s rozlohou 176 km štvorcových. Národný park Veľká Faktra, v ktorej ja žijem, má rozlohu 476 km štvorcových. Tak aby ste mali nejakú takú predstavu o tom, prečo sa my bojíme tej transformácie alebo zonácie národných parkov. Zonácia národných parkov vo všeobecnosti patrí medzi dôležitý medzinárodný a strategický dokument, ku ktorému by sa mali vyjadriť všetky dotknuté subjekty, či už životného prostredia, ale aj dotknuté odborné verejnosti. Nie je urobený žiadny a nie je vyčíslený ekonomický dopad, sociálne dopady na vyhlásenie národných parkov. Tu nehovorím o konkrétnom národnom parku Veľká Fatra, ale je pripravený momentálne návrh na zonáciu národného parku Nízke Tatry, Malá Fatra. Čiže všetkých 9 národných parkov a aj ten pripravovaný 10. národný park Podunajsko bude tvorený a kreovaný podľa zonácií. Ale aby ste aspoň mali nejaký taký prehľad, že čo to vlastne tá tvorba tej zonácií národných parkov je. Národný park vo všeobecnosti má chránené stupne ochrany, už teraz určené v zákone o ochrane prírody. Ale postupným tvorením tých zonácií alebo zón v národných parkoch sa postupne do roku 2052 stanú zóny A. Všetky zóny. A to je bezzásahovosť, čo je nepripustné v našom prípade. Je dôležité pripomenúť, že do dnešného dňa neboli vytvorené žiadne dopady, aké to bude mať na národné hospodárstvo, na rozvoja vidieka, pretože v tomto prípade bude pozastavený akýkoľvek rozvoja vidieka, ku ktorému sa bude vyjadrovať jedine dotknutý subjekt, a to Ministerstvo životného prostredia. No a to vidíte aj v posledných dňoch, čo bolo avizované. U nás je zakázané akákoľvek stavba seníkov a v Národnom parku Nízke Tatry je povolený Ministerstvom životného prostredia stavba veľkého kolosu 30-metrového hotela, ktorý nemá čo v tejto lokalite robiť. Treba si uvedomiť, že ide o dôležitý strategický dokument pre Slovenskú republiku z dlhodobého hľadiska. Je to tvorba do roku 2052. Čiže treba na to veľký apel dať, aby nebol schválený. My sme v spolupráci všetkých dotknutých 28 obcí a 5 miest vo Veľkej Fatre poslali naše nesúhlasné stanoviska s pripravovanou zonáciou, ktorý sme adresovali prezidentke republiky, predsedovi vlády a aj predsedovi parlamentu. Dúfam, že budeme aspoň touto situáciou oboznámení, ako prijali naše pripomienky, pretože považujeme to, že je celá tá tvorba zonácie je zo strategického hľadiska vôbec nereálna. A žiadame ju stiahnuť a prepracovať. Ďakujem. To bolo všetko z mojej strany. Ďakujem kolegom za vyjadrenie. Vážení kolegovia, ako vidíte, poverený minister Budaj nie je že len neschopný, nezvláda svoje ministerstvo, ale je aj nevzdelaný. Lebo raz nemôže minister životného prostredia povedať, že medveď je vegetarián. Sa učia deti na základnej škole. Takže vo všetkej úcte by mal niekde hojdať vnúčatá a nie tyranizovať celé Slovensko. Čo sa týka prístreškov, ktoré hovorila pani kolegyňa, áno, ľudia sa na nás na to obracajú. 9-poschodový hotel nie je problém postaviť v Tatrách. Ale v Liptovských Hrevúcach, v Banskej Štiavnici, postaviť obyčajný drevený prístrešok pre zvieratá, aby neboli na slnku, už je problém. A ako dôvod, v budúcnosti sa uvažuje, že tam budú územia európskeho významu. Ale títo istí profesionáli vyhlásili za územie európskeho významu, alebo chceli vyhlásiť aj cestu na počúvadlo v Banskej Štiavnici, aj spevnenú plochu a parkovisko. Oni nevedia, čo robia. To je problém. Že o osude viac ako 50% Slovákov, ktorí žijú na vidieku, rozhoduje banda amatérov. Bohužiaľ. A čo týka národných parkov, ani jeden národný park na Slovensku nespĺňa medzinárodné kritériá, podľa ktorého sa určujú národné parky. Hnutie Republika, ak bude mať tú možnosť a že občania mu dajú dôveru, zmení celú politiku ministra Budaja. Chceme, aby príroda bola chránená, ale v súlade s rozvojom obcí a ľudí žijúcich na vidieku. Nie tým, že jedných budeme hrdúsiť pod nejakou zámienkou falošnej ochrany prírody, len aby sa na tom určitá skupina ľudí nabalila.